trocha kameňa a viac menej tá arabská guma spravila všetko to potrebné, aby jednoducho tá gulka držala pokope. Poďme sa pozrieť na lepenie červov. Lepenie červov, potrebujeme na to kostné červy, potrebujeme na to štrk, potrebujeme na to arabskú gumu a troška vody, ideálne aspoň 2 nádoby a poďme sa pozrieť na to, čo treba. Takže lepenie červov samotné, základné pravidla. Dôležité je, aby ste pracovali so suchými červami, aby neboli mokré. To isté platí pre kameň. Jednoducho kameň nesmie byť mokrý, musí byť suchý. Zároveň kostné červy musia byť preosiaté, nesmie tam byť žiadne zvyšky krmiva, pilín a niečo podobného. To, čo kupujete, jednoducho čisté, suché červy, prelezené. Ideálne, keď sú všetky živé, predtým ešte treba nechať preliesť a mŕtvoly vyhodiť. A čo sa týka štrku, ja mám nachystaný taký pomerne dosť veľký, môže byť aj polovičná granularita, nie je dôležité, aby bolo takýto veľký, mám to v podstate iba na veľkú vodu teraz, na ťažnú, tu je troška pomalšia tá voda, ale myslím si, že tej rybe to prekážať nebude. Ten štrk takisto, štrk treba mať premitý, vysušený, zbavený veškerého prachu. Keď aj štrk kupujete, treba štrk, aby ste si ho premili a vysušili. Bývajú už aj v rybárskych potrebách, sa dajú kúpiť štrky na lepenie červov, ktoré sú už pripravené, ale je to zbytočne predražené. V podstate stačí ísť do klasických obchodov so stavebninami a ten štrk najjemnejší si tam kúpiť. No a potom samotná arabská guma. Sú rôzne druhy arabskej gumy. Ja mám jednu takú zaužívanú, ktorú používam. Je to na každom jednom, kto čo použije. V princípe ide o to, že tej gumy tam treba dať toľko, aby toho kostiaka, toho červa s tým kameňom zalepilo. Na lepenie potrebujem, pokiaľ mám tak ako dnes 2 litre červov, tak je ideálne, ak si tie červy nasypem do väčšej nádoby, pretože v týchto malinkých vaničkách by sa mi to ťažko robilo. Červy ešte raz, mám ich suché. Na 2 litre červov dávam liter štrku. Premiešam to, aby to bolo podľa možnosti rovnomerne rozsypané. No a potom jednou rukou vôjdem do vody a celé to premiešam ešte raz. Tie červy, ten kameň dostanú kvázi taký troška vlhký z tej mokrej ruky. Netreba tam liať vodu, lebo to pokažíte, potom z toho máte takú lepivú kašu, ktorá už vlastne neplní ten účel. Takže toto máme kameň s červíkmi. No a pozerám, že ešte trošička by som mohol tými vlhkými rukami tam behnúť. Dobre. Následne vezmem arabskú gumu. Arabskú gumu nasypem po celej ploche. Nechytám to zbytočne do ruky. Dôležité je, aby sa to premiešalo a aby tie červy s tým kameňom zostali obalené. Tak, čiže je vidieť teraz, že každý jeden ten červ je obalený aj s kameňom v tej arabskej gume. Ono to začne reagovať za chvíľočku. Takže toto bolo dôležité na to, aby sme tých červov s tým kameňom obalili v tej arabskej gume. No a teraz by sme mali vlastne urobiť ten dôležitý krok. A ten dôležitý krok je vlastne dostať tam teraz toľko vlhkosti, aby začala tá arabská guma reagovať. Takže ja si namočím ešte raz ruku. Treba si ju dobre otriasť. Rýchlo to treba prehrábnuť. Ešte raz. Keď začnete vidieť, že to začne reagovať, že už sa to začne lepiť, to už je signál, že tá arabská guma začína reagovať. No a následne
už ďalej nemiešam. Rýchlo to presypem do tejto vaničky, ktorej to budem mať všetko nachystané, z ktorej si následne budem brať. Je vidieť, že tie červy už začínajú lepiť a zoberiem druhú vaničku a tú druhú vaničku, tá druhá vanička slúži na to, aby som viac menej vytlačil ten vzduch, netreba sa toho báť. Dôležité je vytlačiť z nich ten vzduch tým tlakom. Aj niektorí puknú, pustia ešte vlastne tie svoje tekutiny znútra a ešte pomôžu vlastne viacej zlepiť tú vodu. Tak. No a teraz je vlastne vidieť, ako to vlastne vyzerá, keď sú červy zlepené. Je vidieť, že už sa to nesype. Ja to skúsim takto, aby ste to videli. V podstate takto vyzerajú zlepené červy. Takto vyformované gúľky zlepených červov. Kameňa je vidieť, že toho kameňa tam nie je veľa, kľudne ho tam mohlo ísť aj viacej, ale keďže tu voda pomaly stojí, tak je to vyloženie len tak, aby to s tým kameňom zišlo dole, viacej ho tam nie je treba. Takže takéto pekné gúľky a tam rena príde a ona to tou tvrdou hubou začne rozbíjať. V podstate je to za chvíľočku, za 2 minúty je to rozpadnuté.